Podstúpila som liečbu 6 chemoterapií so všetkými vedľajšími príznakmi. Tá chémia, nebudeme rozoberať, vieme, čo to je. Je to jed? No jasne, je to jed. Je to jed. Takže ono vlastne ti spôsobí obrovskú zápchu. A ja som tam mala kamošky a ženy, lebo väčšinou som sa stretávala na oddelení so ženami, ktoré tým trpeli týždeň aj 2. A ty? 1 deň. To tam jednoducho nabehne komando kukláčov do dvora. Ty nevieš, čo sa deje. Prehľadali celý dom, povyhadzovali mi všetky skrine. Všetko, či už hrabali sa v osobných veciach, či mojich, manželových, alebo môjho syna, ktorý teda ešte býval vtedy u nás. A ja som z toho mala takú traumu, že ja som na 2 týždne normálne akoby strácala hlas a schopnosť vyjadrovať sa. Pretože každá jedna tá tmavá farba v tom textile mi spôsobovala svrbenie celého tela. Tak som sa vyobliekala do bieleho, pod nohavice som si dávala biele pančuky. Já tě tady vítám, Dáši. Ďakujem, Miri. Chci vám, milí posluchači, představit paní Dagmar Jurikovou ze Slovenska, bývalou paní učitelku, tedy kolegyni, a velmi odvážnou ženu, která ze své nejtěžší životní situace dokázala udělat svoji největší životní příležitost. Dnes se budeme bavit o onkologickém onemocnění. Dáši, já jsem ráda, že je tady nějaká paní učitelka. Učila si ráda? Áno, veľmi rada. A koho ty si učila? Kde si učila? No, ja na základnej škole a práve tie najmenšie detičky, na ročníkoch 1-4. To by mě teda, to bych nezvládala. Já jsem měla ráda puberťáky. No. takže bavilo tě to a byla si ve škole šťastná. Bavilo ma to, ja by som práve nezvládla tých puberťákov. Ja som tam bola šťastná až do svojich 40 rokov života, pretože vtedy ku mne začali prichádzať rôzne zdravotné ťažkosti. To je zvláštní, protože ve 40 letech by měl člověk prožívat vlastně vrchol své kariéry. Něco vystudoval, má zkušenosti a teď žije šťastně, zdravě, že za to bohatě odměněn, a u tebe to tak nebylo? No, to som si aj ja myslela, že v 40-ke príde ten vrchol mojej kariéry, ale ona sa práve vtedy začala rúcať. Co se ti stalo? Co bylo? Mala som zdravotné ťažkosti a to hneď 2. A podělíš se s námi o to? Určite rada. Bola to vlastne kožná alergia, taká zvláštna kožná alergia na textilné farby. To existuje? Veru, existuje. A zistila som to až keď... Ti bylo 40. Keď mi bylo 40, presne. Keď som mala 40. Jak se to projevuje taková... Alergia. Alergie na co? Na textilné farby. Aha. To je alergia, kedy ti tmavé oblečenie, pretože to je veľmi prifarbované tými tmavými toxickými farbami, je najtoxickejšie, tak ti spôsobuje po celom tele chrasty, suché flaky, ktoré mi až dokonca mokvali, strašne to svrbelo a ja som to mala ešte aj na tvári. Pretože tým, že sa dotýkaš toho oblečenia stále, aj tváre sa dotýkáš. Medzi inými to bola aj alergia na farby na vlasy, farbu na riasy, farby na make-up napríklad. Prosím tě, to se nějak vyvíjelo, nebo to jednoho rána si se probudila a věděla, že máš alergii na textilní barvy? Jak to probíhá taková záležitost? Celkom úplne si na to nespomínam, ale určite som mala trošku suchšiu kožu. Najmä na tých miestach, kde sa ti najviac dotýka to oblečenie tela. Napríklad na stehnách. Tam, kde som nosila nohavice. Mne bolo doporučené, že mám chodiť iba v bielom oblečení. A to jsi opravdu dělala? Nebo se to lečilo nějak? Nebo... No, ja som to skutočne robila. Ja som pod tmavé nohavice nosila biele pančuchy. Takže ty si chodila jako bílá paní lékařka v bílém do školy a učila jsi tam prvňáčky. Áno, pretože každá jedna tá tmavá farba v tom textile mi spôsobovala svrbenie celého tela.
Tak som sa vyobliekala do bieleho, pod nohavice som si dávala biele pančuchy. To bolo dosť vtipné, pretože kúpiť biele pančuchy pre dospelú ženu to bola celkom sranda. To jednoducho neexistovalo. A tak som si žila. Či už na výtvarnej výchove s deťmi, alebo na nejakom pracovnom vyučovaní, na telesnej výchove. Keď som chcela nejako prežiť, aby ma to menej svrbelo, tak som chodila v bielom. A vlastne je to veľmi komické medzi tými malými deťmi. To zní dost komicky, ale já jsem z toho trochu užasla, protože to asi bylo teda hodně nepříjemné. Bolo to veľmi nepríjemné a brala som na to aj antihistaminika a doktorka mi dala aj krémy nejaké antihistaminikové na tvár, ktoré mi to trošku vždy utlmili, ale nebolo to nič moc. Bolo mi odporúčané kupovať si nejakú kvalitnú kozmetiku v lekárni na tvár, ale bohužiaľ ani to nebolo Boh vie čo, pretože po týždni, lebo 2, každá jedna končila v odpadkovom koši, alebo ju používali moje kamarátky, alebo moji rodinní príslušníci, pretože mi nikdy nesadla. A nebola to v tej dobe lacná záležitosť. Aha. Pretože v tej lekárni denný krém, nočný krém, každý okolo 30-40 eur. Takže bolo to veľmi náročné obdobie pre mňa. Pretože keď chceš ísť medzi ľudí, medzi deti, medzi rodičov a chodiť s tými deťmi, tak nemôžeš predsa na tvári mať samé chrasty, červené flaky a to jednoducho nešlo. Chcela som nejak vypadať. Dobře. A ještě mi řekni, že si k tomu měla nějaký další zdravotní problém, protože říkala si zdravotní problémy. Áno. Ten druhý zdravotný problém ja považujem za typickú učiteľskú chorobu a to bol chronický zápal prínosných dutín. Tým, že sa pohybovala som sa v prostredí medzi tými vlastne najväčšími bacilonosičmi, čo sú deti v materskej škôlke a na ročníkoch 1-4, tak sme si tam tie soplíky, bacilky pekne posúvali jeden k druhému a keďže ja som to nejakým spôsobom neriešila, pretože som stále bola nejaká soplavá, kašľala som, neriešila som to nejak, tak sa to nakopilo až tak, že to prešlo do chronického štádia. No a co se s tím jako dělá, nebo jak se to léčí? Nebo... No, tak to je veľmi náročné, pretože keď sa niečo stane v tele chronickým, je to tam na veky. A chronické príznaky sú také, že už jednoducho nemáš ani soplíky, ani zatekanie hlienov, nič. Ráno sa zobudíš, sadneš si na posteľ a už ťa bolí hlava. Tvárovej časti, celá hlava. Jednoducho. A takto funguješ celý deň, pretože nezaberali ani antihistaminika, ani žiadne analgetika proti bolesti hlavy. A keď si predstavím, že som tie dni trávila v tom hurhají vlastne medzi tými deťmi. No medzi tými deťmi, to je pekný mumraj. To je. Ja som veľakrát počas prestávky sedela za stolom, za katedrou v triede. Jednoducho tá hlava ma bolela až do večera, keď to bolo chronické a s položenou hlavou na stole a snažila sa aspoň si nejak cez tú prestávku trošku od toho oddychnúť. No ale na 1-4 s malými deťmi sa to nedá, lebo to sú detičky, ktoré potrebujú človeka celého. To nejde odsunúť to ani cez prestávku. No dobře. A lék na to? Takisto, keď som chodila na kontroly pani doktorke Krčnej, tak som dostala antihistaminika ďalšie. Čiže jedny antihistaminika som mala na kožnom a jedny u Krčnej. A samozrejme spreje do nosa u Krčnej. A vždy, keď som prišla na kontrolu, chodila som na kontrolu každé 3 mesiace, ono sa to nejak trošku utlmilo a vždy sa ten sprej menil. Vždy, aj keď to bolo lepšie, som dostala iný sprejík. Čiže je to lepšie, ale dáme iný sprej. Čiže toto bol taký kolotoč. Snažila som sa zistiť u doktorky aj u jednej, aj u druhej, či neexistuje niečo,
nejaký spôsob, že by som jedla tie antihistaminika iba jedny. Že predsa veď niečo musí existovať. Neexistuje, aby som ja jedla jedny antihistaminika na kožné ochorenia a jedny na chronický zápal prínosných dutín. To bolo celkom vtipné pre mňa, že predsa niekde by sme mohli urobiť niečo s tým, aby boli jedny. Histamín je jeden. No histamín, ja neviem, ja nie som odborník na histamín. Ale tak to tak vypadá. Ale si myslím, že by mi boli bohate stačili aj jedny, ale ani jedna doktorka o tom nechcela ani počuť. Jak jsi to prosím tě řešila? Takže jako dostáváš nějaké léky, chodíš na kontroly, ale ta situace je pořád stejná? Bolo mi ešte doporučené, pretože sa to nejak nelepšilo. Logicky. Medzi tými malými deťmi v tom kolektíve, kde stále sú nejaké vírusy, bacily, tak mi bolo odporúčané, že si mám kúpiť imunoglukán. A to je co? To je niečo, čo mi malo prinavrátiť imunitu. Podporiť moju imunitu a prinavrátiť. Tak som si išla kúpiť imunoglukán, dokonca existoval aj krém na tvár, čiže som si kúpila krém na tvár, na tú alergiu a imunoglukán na jedenie a údajne sa tá imunita zlepší a bude to všetko super. Na letáčiku je napísané jesť aspoň 3 mesiace, aby to malo nejaký účinok. Teda každý deň jednu tabletku. Poctivo som ich jedla. Po 3 mesiacoch som si povedala, to je skvelé, ja už určite mám tú svoju imunitu, tak skončím. Tak som ich prestala jesť. Do mesiaca som bola, čo sa týka kožnej alergii, v tak katastrofálnom stave, že som sa škriabala po celom tele. Také flaky som ešte nikdy nemala. Do mesiaca sa moja imunita opäť niekde záhadne stratila a bolo to ešte horšie. Jak jsi to řešila teda? No. Jako to, hele, jak dlouho tento proces trval? Nebo jak dlouho si takovéhle problémy měla? Já si to ani neumím představit. Třeba rok? Nebo... Ja som to súbežne riešila asi 3-4 roky spolu. Tieto 2 diagnózy. A u kožnej to skončilo tak, že pokiaľ teda nebudem piť ten imunoglukán, lebo som zistila, že asi nejaká zázračná pirula mi nevráti tú moju imunitu, tak pani doktorka už povedala, že ideme na kortikoidy. Napísala recept na kortikoidy, na kortikoidnú masť, na lieky, ale ja už vtedy som si povedala, že nie. Takže ty zvěděla o těch lécích, co to způsobuje, jaké to je. Áno, áno. To Řekla už som ne. povedala nie. Začala si teda nějak hledat něco jiného? Jako... No, prestala som chodiť na kožné. Som sa nejak tak trošku s tým začala zmierovať, že... Pořídila si z další oblečení celé biele bílé? pančuchy, kde som Sehnala prišla do textilnej galantérii, tam som to všetko vykúpila. Nebola to lacná záležitosť. A tak budem nosiť biele pančuchy, som si povedala biele oblečenie. Takže ty se jakoby smířila s tím stavem, že prostě ten stav je, takže vlastně udělám jakoby maximum pro to, abych v tomto stavu dokázala fungovat a šťastně i nadále učit děti na 1. stupně. Áno. Dá se to tak Ešte takto som to mala v tom momente. Síce som si nevedela predstaviť, že napríklad, keď som mala alergiu na farbu na vlasy, že ako si ja budem farbiť vlasy? Napríklad. Alebo ako si budem robiť make-up. Nikdy som sa nejak veľmi nemalovala, ale predsa sú ženy, ktoré toto riešia. A to mi tak troška tiež tam cinkalo, ale s tým som sa nejak tak zmierila, že nejak to bude. Nejak to dopadne. Tak, ja som začala premýšľať, že čo teda ďalej. Chronický zápal prínosných dutín trval stále, na kožné som prestala chodiť úplne. Jo. No, když se na tebe dívám, tak dutiny vypadají celkem dobře. Sice máš na sobě bílý roláček, ale máš na sobě krásné červené šaty, takže předpokládám, že tyhle ty problémy už nemáš. Co se stalo? Nie, nemám. No, ja som sa zamýšľala, čo teraz ďalej. Predsa to takto neexistuje. Kožnej som prestala chodiť, nejakým spôsobom sa zariadím, aby teda mi bolo
lepšie, priateľne, ale stále mi vrtalo v hlave, čo ja budem robiť s tým chronickým zápalom prínosných dutín. Že jednoducho toto tiež takto ďalej nejde, lebo je to jeden kolotoč. A stačilo, že išlo okolo mňa nejaké smrkajúce decko a v tú ranu sa všetky tie moje chronické ťažkosti s tými dutinami spustili. To nebolo, že ja som pila antihistaminika, dávala si sprej a bola som v pohode. Takže i když to dělala, tak se stejně ty projevy projevily. Áno. A vtedy zrovna prišiel domov môj syn. Mal tak vtedy okolo 20 rokov. Aha. Prišiel nadšený z prezentácie, kde prezentovali zelené potraviny. Ano. Bol to športovec, tak aj je to športovec a povedal, že bol tam a tam, strašne sa mu to páčilo a on by to asi aj začal piť. Ale tak mohli by sme to urobiť tak, že ja kúpim jednu krabicu, on druhú a budeme to spoločne piť, pretože sme bývali ešte v spoločnej domácnosti. A ty jsi mu věřila? 20-letému synovi? No určite nie. Tak a inde minúť peniaze nebol problém, ale zase kúpiť niečo zdravé, zelené, už to mi bolo podozrivé, že sa chce nejak so mnou deliť s tým, že to budeme platiť na polovicu. On asi potřeboval peníze. Jasné. Aby si to mohl koupit. Áno. No a presne to prišlo v ten pravý čas. Kedy som ja riešila, čo teda No dobře, tak ty jsi mu nevěřila. Ne. A koupila som si sa to? Zamyslela nad tým a som mu povedala, dobré, ale ty zariadiš to, aby som sa ja stretla s tou osobou, ktorá tam o tom hovorila. Ja si to vypočujem a uvidím. A uvidí sa. A uvidím. Takže sa setkala s kým? No a stretla som sa s Mirkou, s mojou terajšou poradkyňou, ktorá mi vysvetlila, čo sú to zelené potraviny. A mne až tam došlo, keď som počula slovo detox, že čo vlastne sa s mojím telom deje. No, dobře. Já jsem stejně měla takovou chuť zeptat se tě, podívej, ona se ta alergie asi neprojeví z ničehož nic. Jak jsi byla zdravá v dětství, nebo, protože když ti docvaklo něco s detoxem, no tak zřejmě asi něco v tom těle muselo být, asi tam něco bylo naskládané, nebo ne? Presne to mi došlo, pretože ja som z 3 súrodencov, najstaršie dieťa, a ja som bola vždy tá, ktorá bola večne chorá od malinka. Ja som sústavne mala angíny, zápaly stredného ucha, neskutočné bolesti uší, čo súviselo teda s tými angínami. A ja som bola dieťa, ktoré bolo na antibiotikách. Jak často třeba? No, ja som potom pátrala. Trebárs si to až tak presne ani moja maminka nepamätá, tak boli sme 3. Ale ja si to pamätám, pretože ja som bola tá jediná, ku ktorej sa v noci behalo s teplými obchladmi na uši a tak. A ja si pamätám aj to, ako to vyzeralo u detskej lekárky, keď som sa dostala až do stavu, keď by museli tie uši jednoducho prepichovať. Na to si pamätám dodnes. Fakt to bolo veľmi nepríjemné. A začalo to tak približne od 4 rokov môjho života, tie angíny. A skončili kdy? Až v mojej dospelosti. Ale pak se z nich stali ty chronické záněty dutín. Áno. Čiže možno, neviem to presne povedať, som bola dieťa, ktoré bolo aj 2-3 krát do roka na antibiotikách. Nie som si istá, už si to veľmi nepamätám. To je docela hodně, protože samozřejmě rezidua těch antibiotik zůstávají v těle. Takže když jsi slyšela o zelených potravinách a říkali ti, že je dobré, že jsou dobré na detox, ano, tak si je přijala? Tak mi to cinklo. Že ja vlastne mám to telo zanesené. Pretože tie antibiotika si nemyslím, že nejakým zázrakom, keď boli celý život do mňa pumpované, sa vyčistili. Tam mi to prišlo,
že ja jednoducho nemôžem stále dávať tú zodpovednosť za svoje zdravie do rúk niekoho iného, pretože to skončilo tak, ako skončilo. Jo. Aj u tej kožnej vlastne už som tam nikdy nebola. Takže tam si jakoby uvěřila, že by ti to mohlo pomoci. Áno. A koupila jsi to asi sobě i synovi a začali jste to nějak jíst. No. A co ti to udělalo? Tak, môj syn, športovec, vystredil hneď na vyššie dávky a bol s užívaním veľmi spokojný, mal viacej energie. U neho to išlo tak trošku jednoduchšie a rýchlejšie. Ja som začala so zelenáčmi trošku pomalšou dávkou, ale už po prvých 2 týždňoch užívania som cítila, ako keby mi niekto nalial energiu a silu do toho tela. Čiže mne to robilo veľmi, veľmi dobre. A začalo sa moje telo pomaličky postupne čistiť. Samozrejme, keď roky bolo zanášané chémiou, vlastne tými nežiaducimi účinkami z antibiotík, tak to trvalo. A keďže som bola kožná alergička, tak ten detox prebiehal veľmi pomalý, pretože sa všetko najprv vyvrbovalo na mojej koži. Pretože potrebovalo čistiť najskôr to. Ale to muselo bolo být prvé. asi hodně nepříjemné a ty jsi to jako nevzdala? Bolo to veľmi nepríjemné, ale ja už som jednoducho chcela sa obliekať do toho, čo sa mne páči. A mne veľmi zelenáče pomohli aj v tom, že ja som schudla. Aha. Ako som sa začala čistiť, ja som schudla. Postupne som schudla až o 2,5 konfekčnej veľkosti, takže mne nebolo jedno, že čo si oblečiem. Jo. Ja som chcela už si obliecť to, čo sa mne páči. Být prostě krásná, Áno, krásná áno, paní áno. učitelka. Áno, pani učiteľka, tak. A keďže tej kožnej lekárke som nechodila, tak tam nejak ja som len na sebe pozorovala, Dobře, že je to prosím lepšie. tě, takže se to nějak zhoršovalo a pak to začínalo třeba odcházet, bo jak jsi zjistila, protože já tomu rozumím, nosíš bílé oblečení, nemůžeš vlastně žádnou barvu. Áno. A teď začínáš teda nějak jíst zelené potraviny a to se zhoršuje, i když máš na sobě tu bílou barvu, čili se to zhoršilo celé? Áno. Zhoršilo sa to. To kožné ochorenie sa zhoršilo, pretože tá koža bola, ja si myslím, že bola úplne zanesená tými toxínmi. Všetky tie pory v tej koži, veď predsa koža je najväčší vstrebateľný orgán. Jasně. A, Taky vylučovací, že? Aj vylučovací, áno. Takže nevyzerala som veľmi vábne, ale ja keď som si predstavila, že sa mám vrátiť do toho istého kolotoča antihistaminík, alebo jednoducho skončiť na tých Prosím kortikoidoch. tě, a vysadila jsi ta antihistaminika, když jsi začala jíst ty zelené potraviny, nebo nevysadila? No u kožnej som skončila, tam som nechodila. Na to som už nepila nič. Ani tie antihistaminika, pretože ona mi už napísala kortikoidy. Ano, Ale antihistaminika, čo sa týka chronických zápalov prínosných dutín, tie som pila stále. A ja som každé 3 mesiace chodila na kontroly. ano. Ono sa to zlepšovalo, ja som to cítila, že sa to zlepšuje, ale tam vždy prišiel nejaký iný sprejíček Ano. po tých 3 mesiacoch. Aj tak, keď to bolo lepšie. Ale trvalo mi asi rok, kým sa to tak zlepšilo, že ja som na tie kontroly prestala chodiť. Takže samo od sebe. Áno. Prestala som tam chodiť a jedenkrát som sa dostala tam. Pretože vypukla nám v škole chrípka, nejaká chrípková epidémia. Mali sme chrípkové prázdniny a ja som... Už končili tie prázdniny. Ja som mala nastúpiť do školy. No a samozrejme, že čo čer nechcel, presne vtedy ja som ochorela, už keď sme mali prísť do práce. Tak som sa vybrala k lekárovi, k doktorke mojej obvodnej s tým, že predsa niečo musím priniesť do tej práce, nejaký papier, že som neprišla. No nejaké to potvrdenie, razítko, že som chorá, tak nejak si to dorieším nejaké 2 dni. No a samozrejme, že ona hneď, keď to v karte máš napísané na vrchu, chronický zápal prínosných dutín, tak nech sa páči na krčné. Tak keď som chcela ten papier, naklusala som na krčné.
A pani doktorka hovorí, no neboli ste tu dlho, tak urobíme snímoček dutín. Aha. Bolo to asi 4 roky potom, čo som ja začala piť zelenáče. A 3 roky už som u krčnej nebola. No a? No, tak som išla na snímoček a pani doktorka ho veľmi dlho prezerala, ten snímok, až som sa teda naplašila, že čo sa deje a povedala, že to je neuveriteľné, že ten chronický zápal, to chronické tam je, lebo toto chronické tam zostáva. Ale je to tak krásne, že to, čo tam videla pred 4 rokmi, to bola hotová katastrofa. Že teraz je to fajn. Tak ja som nepovedala, čo som robila. Nepřiznala sa? Ne, ale pani doktorka povedala, no dobre. Ja som dokonca vtedy nemala ani hlas. Už sa pamätám, pri tej chrypke som stratila hlas. No tak bez hlasu ísť medzi deti. Čiže potrebovala som to nejak legislatívne doriešiť, že budem ešte doma. A ona hovorí, no dobre, tak dáme nejaký sprejíček, aby nám to z tých hlasiviek neprešlo zase do tých dutín. Uh-huh. No, tak som odišla spokojná. Jo. Sprejíček som nechala tam, kde treba, v lekárni. Uh-huh. A to bolo aj posledný krát, kedy som na tom krčnom bola. Uh-huh. Takže, zhrneme to 4-5 let nějaké problémy, vypestované možná z dětství, kdo ví. Pak nějaké 4 roky si jedla zelené potraviny. Ano. A v podstatě tvoje zdravotní problémy odešly. Lidi asi na tobě viděli, že jsi spokojená a zase si byla šťastná pani učiteľka. No, bola som šťastná a keďže to na mne videli aj kolegovia v zborovni, tak som im aj odporúčala zelenáče. Začali ich jesť aj oni, pretože videli, že mám viac energie, že lepšie vyzerám, že som teda zdravšia. Ale prišla ďalšia jedna diagnóza, a dosť krutá diagnóza a to je karcinom vaječníka. I napriek tomu, že som ja zelenáče jedla. A to je těžké přijmout. To je. Ale stane se to. Čili ty si jedla nějak už třeba 5-6 let zelené potraviny? Áno. I poměrně víc? 7. Myslím 7. A i si to občas doporučovala prostě ve svém okolí. Takže měla si nějaké informace a přesto přišla tahleta diagnóza. Ano. Myslíš, že bys dokázala říct, proč se to stalo? Nebo co se stalo, že se to stalo? To som ja vtedy ešte presne nevedela. Ale viem to už teraz. Takže spätne. Pretože psychika v našich životoch zohráva oveľa väčšiu úlohu ako naše fyzično, ako naše telo. To už teraz som múdra, teraz to viem, ale predtým som to nevedela. Dáši, než teda zkusíš říct, co se vlastně stalo, podívej se, nevím, kdyby se to stalo mně, možná bych zanevřela na zelené potraviny v té chvíli a možná by mi běželo hlavou, jako že to jím a ono to nefunguje, takže to nechám být. Něco takového tam v tom začátku nebylo? Mne to ani nenapadlo. Vůbec? Ne. Dobře. Ja som vedela, že na zelenáče som sa mohla oprieť počas tých mojich 2 diagnóz. Co bylo předtým? A ani mi nenapadlo, že by som ich z niečoho vinila, že ja ich jem. A toto sa mne stalo. Mne práve vtedy cinklo, že no, tak mám v rukách niečo, o čo sa určite budem môcť oprieť. Aha. Můžeš teda říct, jako co se stalo, protože psychika, takže nějaké úmrtí v rodině, nebo... On bývá spouštěč, že u mnoha nemocí, ať už je to třeba roztroušená skleróza, onkologická nemocí, bývá spouštěč. Nějaký. Áno. Tak v roku 2019 si naša rodina prešla, povedala by som, takou psychickou traumou
A mne už teraz spätne je jasné, že ja som to nezvládla po tej psychickej stránke. Jedného letného dňa. Prázdninového pro pani učiteľku? Áno, prázdninového. Chystala som sa na víkend s manželom. Bol piatok. K nám nabehlo policajné komando s mojím manželom v putách, ktorý bol policajt vo výsluhe, vlastne je policajt vo výsluhe. Pracoval vo firme určenej na prevoz peňazí, už ako policajt vo výslužbe. Oni k nám nabehli, že idú robiť domovú prehliadku a môjho muža obžalovali z toho, že ukradol, alebo obžalovali ho zo zvlášť závažnej krádeže. Zvlášť závažnej krádeže. 50 000 eur to bolo, ktoré boli ukradnuté z ich auta prevozového, pretože tam sa stala lúpež na nejakej trase, kde on pracoval. A ešte z nedovoleného ozbrojovania, že teda má doma zbranie a strelivo. A za to tomu hrozilo 8 až 15 rokov väzenia. A to oni vám jako řekli, když tam přišli? No, to sa tak nehovorí. To tam jednoducho nabehne komando kukláčov do dvora. Ty nevieš, čo sa deje. Môjho muža až potom vyvliekli z auta. Strčia ti do ruky nejaký papier, že si ho prečítajte a čakajú všetci, že si ho prečítaš a toto sa tu ide diať. Ja ani neviem, či som ten papier dočítala do konca, pretože to je úplne jedno. Prišla som asi do polovičky, bolo mi jasné, že o čo ide. No, nebolo mi to až tak celkom jasné, ale som pochopila. Ale to vypadá trošku jak z nejakého filmu. No, to vypadá. Len to sa ti ani nechce veriť, že sa to deje u teba doma a vlastne v tom momente ty strácaš všetko. Nie len svoju osobnú slobodu, dokonca svoju ľudskosť, svoje ľudské práva, to je ti všetko v tom momente odňaté. Ty nemôžeš nič, iba sa dívať, ustúpiť a čakať. Neumím si to úplně představit. Prohledávali důkladně? Tak, prehľadali celý dom, povyhadzovali mi všetky skrine. Všetko, či už hrabali sa v osobných veciach, či mojich manželových, alebo môjho syna, ktorý teda ešte býval vtedy u nás. Dokonca chceli vykopať tuje. Mali sme 20 novovysadených tují v záhrade, lebo tam určite sú skryté tie peniaze. Prehľadávali búdu psovi, pretože aj tam to môže byť skryté. Dokonca tam prišlo k takej situácii, že ten pes sa ich bál, nechcel výjsť odtiaľ von, tak sa vyhrážali, že aj zastrelia psa, aby mohli prehľadať búdu malého psa. A bolo to veľmi náročné. Skutočne sa dostávaš do situácie, že nevieš ani uveriť, že toto sa môže diať. To trvá třeba hodinu, 2, 3? No ne, oni tam nabehli okolo 3 a to bolo do večera. Do večera do 7. No. A toho manžela pak odvedli, nebo ho tam nechali, nebo... No, oni jako, co děláš pak? Jako... Nič nenašli, zbalili ho naspäť do auta a zobrali ho do Bratislavy na kriminálku, alebo jak sa to povie, vypočuť ho. Takže vlastně ty jsi vůbec nevěděla, co se děje? No, bolo to v tom papieri napísané, už som si to čítala. Ja som o tom vedela, že asi toto bol júl, že v apríli sa udialo na nich, u nich na firme to, že vykradli nejaké auto s peniazmi, s tržbami, zo samošiek, ale to nebolo vôbec ani na tej trase, kde bol môj manžel.
ani to jeho auto. A môj muž mal byť teda organizátor celej tejto akcie. Aha. A máme doma 50 000 a zbranie. Jak jsi na to reagovala? No, veľmi ťažko, pretože môj syn v tom období, predstav si, bol policajt. On bol asi pol roka u polície. Padali tam aj také vyhrážky, že v tej chvíli on nebol doma. On bol v tej policajnej škole v Pezinku, vlastne tam chodil do školy, on bol pol roka policajt a vyhrážky o tom, že pôjdu tam pre neho a tam urobia scény a tak, pretože tam stále za tebou niekto chodí doma, tam chodia a rypu do teba, či máme peniaze, či nemáme peniaze, čo robil manžel. A tak jednoducho to nie je, že si volade sedíš. Oni chodia a skúšajú. A ja som z toho mala takú traumu, že ja som na 2 týždne normálne akoby strácala hlas a schopnosť vyjadrovať sa. Ja som 2 týždne mala pocit, že nejak sa idem zajakávať alebo koktať a ja som sa normálne bála, že sa už nejaké to vyjadrovanie normálne mi ani nevráti. Pani učiteľce by to asi chybělo. Áno, chýbalo. No, nič nenašli. Samozrejme, že pomsta nenechala dlho na seba čakať a syna do 2 mesiacov od tej udalosti od polícii doslova vyrazili. Dobře. A já tam cítím bezmoc. Áno. Úplná bezmoc. No a tak ale asi ho ospravedlnili, ne? No, bolo to, ja som cítila obrovskú krivdu. Aj vlastne kvôli synovi. Pretože tam... Jeho to asi bavilo u té policie? No, jeho to tam v tom momente bavilo. Dnes sa teší, že tam nie je. Jeho to tam vtedy veľmi bavilo a ja som vedela, že ho to tam baví. A ma to veľmi ranilo. Cítila som to ako obrovskú nespravodlivosť, krivdu, bezmocnosť. Je to náročné, keď sa to deje na tvojom dieťati. Myslím, že na to sú všetci veľmi citliví. Ale aj ten ústup, že teda ja som musela im ustúpiť, lebo ustúpiť celému tomu systému. Začali sa 2 roky vypočúvania celej našej rodiny. Manžel bol na detektore. 2 roky to trvalo? 2 roky to trvalo. 2 roky to trvalo, kým ho oslobodili spod obžaloby. A to bolo presne vtedy, keď už ja som bola po 2. chemoterapii. Aha. Takže psychika vládne fyzice. Áno. Řekněme. Dáši, dnes vypadáš zdravě, veselé. Ty jsi to nějak zvládla? No. Pomocí koho? Nebo čeho? Nebo... Zvládla som to. Protože to, co říkáš, že mám z toho trošku husí koži, tak buď je tady chladno, anebo... No. A nebo teda... A ja mám z toho husiu kožu, lebo nie je jednoduché rozprávať o tom pre mňa. Ale tak ja som ten typ, ktorý môže o tom rozprávať. Je veľa ľudí, ktorí by to nezvládli, pretože mňa to lieči. Mňa to uzdravuje. A ako som už hovorila, že som nezanevrela na zelenáče, aj napriek tomu, že teda prišla táto krutá diagnóza, vedela som, že sa môžem o ne oprieť. A podstoupila normálně léčbu, tak jak ano. byla klasicky naplánovaná? Podstúpila som liečbu 6 chemoterapií so všetkými vedľajšími príznakmi, s vlasmi dole, so všetkým tým, čo sprevádza tie chemoterapie a ešte následne na to biologickú liečbu. Rok. Nie, 15 mesiacov. 15 mesiacov. Takže se pohybovala v podstatě v prostředí Národního onkologického ústavu. Co tě drželo nad vodou, protože vypadáš radostně a zdravě?
Áno, takže to prostredie Národného onkologického ústavu je prostredie, kde sa asi nikto nechce dostať. Určite ne. A nechce tam tráviť každé 3 týždne svojho života. A ja mám pocit, že ten počet tých ľudí v tom Národnom onkologickom ústave od toho prvého roka, kedy som tam v roku 2022 vlastne začala chodiť po operácii, lebo aj tam ma operovali. Sú to 3 roky. Áno, teraz je to 3. rok. Ja mám pocit, že že tie doby čakania v tých čakárniach sa veľmi predĺžili a normálne ten počet ľudí sa tam zdvojnásobil, možno i strojnásobil. Až tak? Lebo, áno. Až tak. Tak ja som teda sa rozhodla, že uchopím ja ten svoj život do vlastných rúk. Pretože predstav si, že ten život po tej 40-tke, kedy som ja mala byť na tom vrchole, snažili sa ma zastaviť 2 diagnózy. No a musela prísť až stopka. A predstav si, že v deň mojich 50. narodenín som ja čakala v čakárni na ortel, řekneme? Na výsledky CTčka. Takže ono je to zaujímavé, že práve v ten deň, pretože ja som vlastne čakala na niečo v tom mojom živote, že sa zmení. Že sa to nejak sa to zmení. Pretože poviem pravdu, už až v tom školstve to už ma až tak s deťmi áno. S deťmi to bolo super. Prestávalo nejak baviť, pretože si 40-tnička žena mala by si byť na vrchole svojich síl a už teda máš niečo zažité, odžité v tom školstve a predstavovala by si to tam tak nejak nějakou odměnu, inak. že bys dostala, nebo něco takového, jak to myslíš? Áno, no tak to by... Dobře, nebo nějaký větší bys tam měla, jakože... Áno, lebo o odmenách v školstve tak to je smiešné sa baviť, to sa tu o tom ani nebavme. Ale mňa začalo ma lákať to spoločenstvo ľudí so zelenáčmi. Pretože ja som mala počas tej mojej zmeny alebo premeny, ktorá prebiehala počas toho onkologického ochorenia, veľkú oporu práve v tej mojej poradkyni, u ktorej som ja bola na tej prvej prednáške o zelenáčoch. A ja som vtedy pochopila v tej čakárni na onkológii, že ja už ďalej takto nechcem žiť svoj život. Pretože chodila som do práce, ktorá ma bavila iba s deťmi, ale školstvo vôbec nie je iba o deťoch. Tam je veľa iných elementov, ktoré mne vadili. Ale že jednoducho chcem ten život žiť inak. Že si ho chcem užiť. Aha, takže v době, kdy ti jde o život, protože tam o život jde, ano. Tak ses nepoddala tomu, kde si byla, ale naopak si plánovala budoucnost jinak? Presne tak. Je to ono? Presne tak. Ja som začala plánovať svoju budúcnosť. Plánovala som ju spoločne s mojou poradkyňou, o ktorú som sa mohla oprieť, pretože ja už vlastne, keď som si uvedomila na to moje detstvo, keď som bola stále chorá, na to som si už ani nedokázala spomenúť. Ten môj život po 40-tke, tie moje ochorenia, keď som si ho predstavila, ten život po 40-tke, to bola katastrofa. A teraz ti príde do života, presne v deň tvojich 50 narodenín, už nie je výstražný prst, ale stop. Stopka. A konec. A ty se můžeš rozhodnout, jestli tu stopku přijmeš, anebo jestli tady chceš být a dělat něco jinak. Ano. Jestli chceš žít smysluplný život a jestli tu stopku přijmeš, anebo jestli řekneš, hele holka, já ještě chci a tu budoucnost chci takhle. Áno, takže som ja zistila, že musím ten môj život zmeniť. Či chcem, nechcem, alebo keď chcem prežiť radostný život v zdraví, tak musím niečo zmeniť. Jo. A preto by som ja tým
ľuďom aj v tých čakárniach, kde čakajú. No, to by mě fakt zajímalo, jak jako dokázala jsi tam třeba, podívej se, ještě se tě teda Dáši zeptám takhle, když jsi chodila na tu léčbu, Áno. Pomáhaly ti ty zelené potraviny třeba, že to nemělo takový těžký průběh? Cítila ses jako nějak lépe s tím než ti ostatní? Měla jsi nějaké srovnání tady toho? Určite áno, pretože napríklad chemoterapia spôsobuje obrovské zápchy. Taká konkrétna vec na mne viditeľná, ktorá bola, že vlastne ona ti tá chémia, nebudeme rozoberať, vieme, čo to je. Je to jed? No jasne, je to jed. Je to jed. Silanej. Takže ono vlastne ti spôsobí obrovskú zápchu. A ja som tam mala kamošky a ženy, lebo väčšinou som sa stretávala na oddelení so ženami, ktoré tým trpeli týždeň aj 2. A ty? 1 deň som nebola na vecko. A říkal se, že bývá hodně špatně? Vidím, že jako... Na 4. 5. deň to prišlo vždy. Prišlo to, pretože to ti ide do miechy, do kostí všade. Vyslovene ťa bolia spodky nôh. Som bola rada na nejaký ten 4. 5. deň, že si to odcupkáš niekde do kúpeľni na vecko a tak, ale to boli 2 dni. To bol 4. 5. deň. Dokonca ľuďom po chemoterapii hrozí to, že im obrovsky klesnú biele krvinky. Jasne. To sa mne nestalo ani raz. Ja som mala vždy krásny krvný obraz. Mám zdravú pečeň, pretože to je veľmi dôležité. A obličky, čo sa nedá povedať tam o těch pacientech, kteří nejedli zelené potraviny. Ktorých nejedli. Dáši, kolik těch zelených potravin si teda jedla? Jako hodně asi? Nebo jak Áno, to bylo? veľa. Pretože ja som prešla okamžite, ako som zistila, že ma čaká vlastne operácia. Lebo najprv bola operácia. Vedela som, že už vtedy sa musím nadúpať zelenáčmi. Ja som jedla denne minimálne 100 chlorel a 6 polievkových lyžíc jačmeňa pred operáciou. A keď prišiel verdikt, že bude chemoterapia, tak som išla na vyššie dávky aj na 150 chlorel denne. Tam už som potom prišla na to, ako pracovať aj s tou chlorelou, keďže je tam veľa vlákní pred tou chemo, tak tu som si deň predtým vysadila. Ano. Kvôli tej zápche. A až keď sa udialo to, čo som potrebovala, tak som si ju nasadila. Ale jačmeň som išla neobmedzenie. A hneď aj po tej chemo Kolik teda? Říkáš, že jsi navýšila chlorelu na 150 na a ten jačmeň teda 6 polievkových lžic. 6, 8, kedy ako. Jo. Lebo ono na ten 3., 4. deň, na 5. deň ti nie je moc do jedenia cez tú chemoterapiu. Takže ja som za to vďačná. Za túto výživu, ktorú som mala. Čiže možno niektorý deň bolo trošku menej, ale ako náhle mi bolo lepšie, išla som na plné dávky, žiadne nejaké... A moje otázka teda zní, hele, takhle chodíš teda na pravidelné kontroly, sedíš v čekárně, jsou tam kolem tebe lidé. Nabízela jsi lidem zelené potraviny a tam jak reagovali? Protože já se třeba neumím vůbec představit. Tak sú tam 2 typy ľudí. Je to tam náročné, lebo poviem skutočne, že najhoršie je tam to čakanie. Jo. A keďže sa tie doby čakania značne predlžujú, pretože tých kapacitných miest je tam len toľko, ako bolo, tých lekárov je tam len taký počet, aký bol, tak vlastne je náročné tam vydržať v tej čakárni a počúvať všetky tie veci. Ale mám 3 dobré kamošky a známe, ktoré si fičia so mnou na zelenom. Sú úplne v pohode. Jo. Komunikujem s nimi. Snažila som sa aj hovoriť ľuďom o tom. Mluviť s nimi o tom, že tobě je líp, než jim třeba. Lebo väčšina ľudí sa tam sťažuje. Tak moja otázka je, a
v poriadku, dávame si chémiu do tela, vy, ja, a robíte aj niečo, čím tú chémiu eliminujete? Trebárs niečo prírodné si dávate na čistenie? To je moja prvá otázka. Zase ten detox. Na čistenie, lebo to musíme vyčistiť. A oni niečo začnú hovoriť, že áno, dávajú si a tak. Čiže ja tam Čili nevnúcujem ľuďom zrovna zelené. Bavilo tě to, prostě nenechalo tě to v klidu. Nie. A veľakrát som dostala zápornú odpoveď, alebo to boli ľudia, ktorí chceli stretnutie so mnou, chceli sa o tom porozprávať, ale viacej... A pak třeba ne. Ne. A tam veľkú rolu hrajú aj treba z rodinní príslušníci. Jak se k tomu postaví všichni ostatní, že? Je to náročné. Jo. Fakt. Ano, proto jsem o tobě říkala, že jsi odvážná žena. Dáši, děkuji ti za to povídání, je to silné povídání. Prosím tě, kdybys mohla lidem, kteří prodělávají toto onemocnění, protože říkáš, že toho přibývá, že to tam vidíš, kdybys jim mohla něco vzkázat, nebo kdybys měla pro ně něco pozitivního, nebo kdybys mohla něco doporučit, nebo kdybys jako jim chtěla takhle zamávat a říct halo. No, tak ja by som im odkázala, aby zmenili svoj život. Pretože každá jedna choroba, to je úplne jedno, či je to chronický zápal prínosných dutín, alebo je to tá kožná alergia, alebo je to už tá stopka, onkologické ochorenie. Každá jedna choroba nám prichádza do života preto, aby nám ukázala, že niečo nie je v poriadku. Že niečo nie je v poriadku, niekde ideme zle. Neposúvame sa správnym smerom. A keď napríklad ja som nerešpektovala tie blikačky, musela prísť až stopka, tak ja by som im odporučila, aby zmenili svoj život čo najskôr, aby nemuseli zastaviť až na tej stopke, aby sa možná chytili, aby sa nebáli, pretože ja si myslím, že keď sa človek ocitne na onkológii, neviem, či ešte má viac čo stratiť. Čiže netreba sa báť, treba uchopiť zelené potraviny a spoľahnúť sa na toho človeka, ktorý im ich priniesol. Jo. Určite by som im odkázala toto a nebáť sa zmeny. Treba aj v tej 50-ke. Tak já se těším na rozhovor ve tvé 60. My jsme to tady brali po těch 10letích. Po těch dekádách. To já berem po dekádách. Ano. Kdy teda řekneš, že vlastně jsi tak zdravá, jak jsi byla v té poslední dekádě, že jsi vlastně v celém životě nebyla, protože mám pocit, že to tak bude. Takže děkuji za rozhovor. Ďakujem.